Aj keď sú hypotéky nad 4%, stále môžete na investičnej nehnuteľnosti zarábať. Ceny prenájmov stúpajú, pretože mnohých ľudí od kúpy vlastnej nehnuteľnosti odrádzajú vyššie úrokové sadzby. V Bratislave, na najväčšom trhu s nehnuteľnosťami, za rok 2023 stúpli ceny prenájmov o vyše 15% a rastú ďalej. Aby ste však na prenájme boli čo najviac ziskoví, pred kúpou zvážte, kde a v akom stave nehnuteľnosť kúpite. Dlhodobo najžiadanejšie je bývanie vo väčších mestách, v jedno- alebo dvojizbových bytoch. Vyšší nájom môžete pýtať v prípade novostavieb či kompletných rekonštrukcií a bližšie k centru mesta. Najľahšie prenajmete zariadený byt a veľkým plusom, ktorý sa odrazí aj na cene, je parkovacie miesto. Ceny nehnuteľností v dlhodobom horizonte rastú. Kúpa bytu na následný prenájom preto nie je len pre ľudí s voľnými finančnými prostriedkami,